umenia. Vážené dámy, vážení páni, milá mládež, dovolte mi, aby som vás privítala v priestoroch na západnej terase Bratislavského hradu. Dnešným slávnostným otvorením výstavy Galérii na západnej terase Bratislavského hradu vám predstavujem dielo rodiny Rumanových. Naša výstava je druhá v poradí, ktorú som sprostredkovala našim umelcom aj vďaka priestorom Národnej rady Slovenskej republiky. Naša Národná rada Slovenskej republiky takto podporuje moju poslaneckú aktivitu v prospech našich umelcov. Vo februári tohto roku sme mali úspešnú prvú výstavu amatérskych výtvarných aktivistov. Už druhýkrát v tomto roku teda stojím na tomto mieste, ale dnes patrí naša galéria erudovaným profesionálnym artistom výtvarného umenia. Hlavnými protagonistami našej druhej poslaneckej galérie sú umelci z rodiny Rumanových. Uvidíte diela najstaršej umelkyne rodiny, aj to diela pani Margity Rumanovej. Pani Margita Rumanová bola súkromnou žiačkou Gustava Malého. Zomrela len nedávno, v októbri 2013. V tejto výstave si rodina Rumanových spolu s vami uctieva pamiatku matky a babičky, pani umelkyne Margity Rumanovej. Malovala až do svojich 92 rokov, obvykle kvetinky alebo motívy z Bratislavy. Z prítomných diel Rumanových sa môžete potešiť umeleckým zážitkom. Z tvorby Jána, Ondreja, Andreja, Petra a Márie Rumanových. Ďakujem rodine Rumanových za krásu, ktorú nám sprostredkúvajú svojou tvorbou. Ďakujem aj pražskej umelkyni pani Ivane Vysičovej. Moje zvláštne poďakovanie patrí Národnej rade Slovenskej republiky za poskytnutý priestor mne a vám, umelcom, a vám, priateľom umenia. Že je to moja druhá poslanecká galéria a verím, že všetci z nej budeme mať krásny umelecký zážitok. Ďakujem spoluorganizátorom výstavy, pani Kataríne a pánovi Ondrejovi Polákovi za ich podiel na organizácii tohto podujatia. A ďakujem aj vám všetkým návštevníkom v tejto parlamentnej galérii. Nebola to náhoda, že pani Katarína Poláková našla mňa, poslankyňu Národnej rady Slovenskej republiky. Pani Katarína hľadala priestory a ja som hľadala umelcov. Tak sme sa pekne zišli pri spoločnom záujme. Ja sa stále snažím svoje poslanecké účinkovanie rozšíriť a dať reálnu možnosť umelcom, aby mohli vystavovať svoje diela s minimálnymi výdavkami a maximálnou prezentačnou mohutnosťou. Zatiaľ sa nám to darí takto v spolupráci s Národnou radou Slovenskej republiky. Máme pred sebou otvorené výtvarné umenie. Nie je ťažké pochopiť ducha artistovho diela, ak otvoríme ľudskú dušu umelca, každý sám v sebe. Nebudem vám vysvetľovať, čo máte v obrazoch vidieť. To ani sami artisti neradi vysvetľujú. Radšej si každý sám seba predstavme ako časť umeleckého diela. A to veru aj sme. Tak nás vidí náš stvoriteľ. Diela našich umelcov spodobňujú tvorbu najvyššieho. A to je tá časť umenia, ktorá môže a uchváti každého z nás. Ak doprajeme našej duši slobodný rozlet a čas na vnímanie, rád zanechá v našich dušiach krásnu stopu. Sloboda myslenia je vyjadrená v každom umeleckom diele. Už len tým, že je dielo vytvorené. A tak, ako povedala aj Mary Bartová, iba ten, kto miluje, má silu a schopnosť vykonať všetky dobré diela, ktoré svet potrebuje. Pokúsme sa teda nechať unášať našu myseľ takou slobodou, akú pociťuje umelec vo chvíli umeleckého tvorenia. Prajem vám všetkým plnosť umeleckých dojmov a poprosím vás,
aby ste všade o tom hovorili.